Ja som drotár od Žiliny, obec rovné dedina. Do sveta ja chodzić musí, čo je temu príčina. Drotárstvo je vo svojej pôvodnej forme ľudovým doplnkovým vandrovným zamestnaním. Rozvinulo sa pravdepodobne začiatkom 18. alebo v priebehu prvej polovice 18. storočia v dvoch najchudobnejších horských regiónoch Slovenska na severozápade, v okolí Žiliny a na Kysuciach a na severovýchode Slovenska v regióne Spiša. V tých drotárskych obciach nebolo takmer domu, odkiaľ by nepochádzal nejaký drotár. Takže postupne aj vplyvom tej vzájomnej konkurencie odchádzali čoraz ďalej. Takže obsadili v podstate celú západnú Európu, južnú Európu, odchádzali do Ruska. Môj dedo, Pavel Hozák, sa narodil v 1869 roku a vyučil sa u nedej drotára vo Veľkom Rovnu. No keď bol starší, tak išiel za chlebom, vybral sa do Ruska. Svoju dielnu mal v Kyjeve a neskôr sa presťahovali do Odesy. Začali vyrábať obrovské množstvo úžitkových predmetov z drôtu a plechu. Na to, aby práca s drôtom bola kvalifikovaná ako drotárska, je potrebné samozrejme, aby boli zachované tie znaky pôvodného remesla. To znamená ručná práca s drôtom bez používania nejakých pajkovaných alebo zváraných spojov a absolútne ručné ohýbanie a nejaké tvarovanie toho drôtu. Od tých najstarších, ktoré vlastne robili ako vandrovní drotári, čo bolo vlastne drotovanie keramiky, ktorá bola rozbitá na niekoľko kusov alebo prasknutá a sťahovali to drot do drotených sietí, v prípade to nejakým spôsobom flekovali, keď bola diera urobená. Vrcholom tohto smeru drotárstva sa stala produkcia drotárskej dielne Jozefa Holánika Bakela vo Varšave, ktorý na trh priniesol originálne, unikátne a luxusné predmety, košíky, vázy, kalichy, šperkovnice zhotovené z mosadzného drôtu. Nachádzame sa v Dlhom poli pri Žiline v rodisku mojho slávneho pradedka Jozefa Holánika Bakela, ktorý je považovaný za prvého svetového umelca pletení drotených košíkov. Povýšil to klasické to podomové drotárstvo na umenie a neskôr po jeho smrti prevzal toto remeslo jeho zať, môj detko Jakub Šerik Fuja, ktorý sa do rodiny priženil. Spoločenská situácia a pomery neboli naklonené tomuto remeslu, tak v čase vlastne normalizácia a kvázi socializmu toto remeslo bolo na ústupe a tak som sa rozhodol obnoviť túto rodinnú tradíciu a myslím si, že máme čo svetu ukázať a aj sa čím píšiť. Drotárstvo dnes by sa dalo povedať, že sa pohybuje v takých dvoch rovinách. A to je vlastne ten odkaz na to pôvodné, staré, komerčné, užitkové drotárstvo. Potom je tu taká druhá poloha drotárstva, ktorá sa snaží, ľudia, ktorí to robia, sa snažia, vychádzajú vlastne z tradície, musia poznať tie techniky, ale snažia sa robiť nové veci, v novej dobe. Dneska
sú ľudia veľmi kreatívni a prichádzajú aj naozaj s rôznymi autorskými technikami. Takže obohacujú to vlastne ako keby novými prvkami drotárskymi. Videl, čo všetko sa dá z toho tu vyrobiť, tak som sa už vlastne toho ani nepustil. Som za každým čosi nové vymýšľal. Robím hokejistov, športovcov najradšej, lebo sám chodím, behávam na bežkách, na korčuliach koleskových a tak. Peter Sagan zase rád chodí na zadnom kolese, tak som ho tak zobrazil. To je vlastne Budatín, stretnutie drotárov. Každý rok sa tam stretávame a vždycky máme nejakú tému a podľa toho niečo vyrábame. Nemá to nejaké hranice, stále sa dá niečo nové spraviť. Nemusím opakovať tie veci a to ma teší najviac z toho. Pavka som už dotoval aj tu, že doniesli, alebo ja idem priamo v rovnom, keď idem z roboty, tak akurát teraz musím ísť sám, musím nejakú misu odrotovať. Tak ešte sa stáva, že idem, že sú opliesť takto týmto spôsobom. No ten drot vás ani vlastne už potom vôbec vás neopustí, lebo to, keď chvíľu to nerobím, tak už som nervózny.